cvik na nohy, sedací sval, a teda konkrétne na kvadrice pri prednom časte, na hamstring, zadnom časte, na sedací sval. Ruky si dáme bok, vyslovene kvôli tomu, aby sa nám trošku ľahšie držala stabilita. Pomaličku, jednou nohou vykročím smerom vpred. Výpad by mal vyzerať asi takto. Predná noha je v pravom uhle, zadná noha je v pravom uhle. Koleno na zadnej nohe ide poriadne hlboko, avšak iba nejakých 5 cm nad zem, zeme sa nedotýka. Trup je pekne spriamený, chrbát vystretý. Z tejto pozície strednej nohy sa odrážam, prinožím, pohyb dokončím a vydýchnem. Teda technika dýchania má vyzerať asi takto. V smere vpred sa nadýchujem, odrazím sa, prinožím a vydýchnem. Tak, nádych, výdych. Výborne, snažím sa držať stabilitu. Toto je jedna z variant, teda že vykračujem stále jednou nohou. Ukážeme si variantu, kde nohy striedame. Výpad vpred ľavou nohou, prinožím. Výpad vpred pravou nohou a prinožím. Výpady vzad vyzerajú nápodobne, a teda vykračujem. Jednou nohou vzad, koleno 5 cm nad zem, výpad pekne rovný, prinožím z tejto pozície a robím výpad vzad druhou nohou,